Ukrajina. Keď túto krajinu v roku 2001 navštívil svätý otec Ján Pavol II, vyhlásil za blahoslaveného mučeníka Teodora Romžu. Tento odvážny grécko-katolícky biskup sa dokázal vzoprieť sovietskej moci, za čo tvrdo zaplatil vlastným životom. Mládež zo Zakarpatia už tradične cez letné prázdniny putuje z mestečka Chust, kde biskup Teodor navštevoval gymnázium, do Veľkého Bočkova, kde sa narodil. Ďakujem pánovi a blaženému Teodorovi Romžovi, že sa za nás modlí a vyprosil nám, že toľko mladých ľudí ide. Teším sa. To je púť na jeho počesť, púť vďačnosti za tie dary, ktoré nám Pán Boh dáva, že požehnáva našu eparchiu aj mnohými povolaniami, že nám dal čas taký milostivý obnovy po vyše 40 rokoch prenasledovania a Bohu vďaka, že stále je viac ľudí, ktorí prichádzajú a dorastá nové pokolenie, ktoré ide po ceste viery. Pred 30 rokmi nikto si nemohol ani predstaviť, že pôjde skupina mladých ľudí do tisícky, ktorá nebude niesť červené zástavy a kričať nech žije Lenin, alebo Lenin večne živý, ale budú spievať Teodor, Teodor. A ešte policajný doprovod, ktorí usmerňovali a pomáhali, aby tie autá spomalili alebo sa zastavili, aby neohrozili život tých mladých ľudí. Takže to je nepredstaviteľné pár desaťročí dozadu. Blahosloví duše moja Hospoda, blahosloven si Zakarpatská Ukrajina je národnostne a nábožensky veľmi pestrý región. Žijú tu Ukrajinci, Rusíni, Poliaci, Maďari, Rómovia, Slováci. Podľa tradície, cirkev východného obradu tu zapustila svoje korene už v 9. storočí počas misie svätých Cyrila a Metoda. K rozdeleniu cirkvi na východnú, pravoslávnu a na západnú, katolícku dochádza až neskôr, v roku 1054. Po veľkej schizme sa aj vo východnej Európe formovali cirkevné spoločenstvá, ktoré sa už delili na katolícke a na pravoslávne. Pravidelne však dochádzalo k hnutiam a pnutiam, ktoré sa snažili pôvodnú jednotu obnoviť, aj formou tzv. Únií. Miestna Mukačevská grécko-katolícka eparchia bola pôvodne súčasťou pravoslávnej cirkvi, no v roku 1646 obnovila svoju jednotu s Rímom. Slava Tebi, Hriste Bože, upovanie naše, slava Tebi, slava Otcu i Synu i Svetomu Duchu, i nyní i prisno i vo vieky vekov. Amen. Hospode pomiluj, Hospode pomiluj, Hospode pomiluj. Teodor Romža sa narodil v roku 1911 v dedine Veľký Bočkov. Početná rodina žila v skromných podmienkach v malom domčeku na železničnej stanici. Teodorovi rodičia boli hlboko nábožní a deti vychovávali v kresťanskom duchu. Teodor Romža žil v pohnutých časoch. Detstvo prežil ešte v Rakúsko-Uhorskej monarchii. Potom oblasť Zakarpatskej Ukrajiny pripadla Československu. Od marca 1939 až do konca druhej svetovej vojny územie anektovalo Maďarsko a neskôr Sovietsky zväz. Keď v Teodorovi Romžovi dozrelo kňazské povolanie, biskup ho vyslal do Ríma. Mladý Teodor túžil zasvetiť svoj život misiám v Rusku a tak študoval na pápežskom kolégiu Rusikum. V tej dobe ešte netušil, že do Ruska sa nikdy nedostane, ale že Rusko, naopak, príde k nemu. Umyjú nepovinných rúci moji.
и убить жертвенник Твой. Господи, же услышит ми глас хвали Твоя и повидати вся чудеса Твоя. Возлюби их благолепие дому Твоего. Да не погубишь с нечестивыми душу мою и с мужами кровей живота моего. Их же в руках беззакония, десницы их исполнися мзды, аз же не злобием моим ходих. И помилуй меня, нога моя става правоти. В церквах благословлю Тя, Господи. Боже милости буди мне грішному. Боже милости буди мне грішному. Боже милости буди мне грішному. Novokňaz Teodor je po návrate na Zakarpatie šokovaný. V liste svojmu rektorovi do Ríma opisuje svoje prvé dojmy takto. Smutný obraz ma čakal na podkarpatskej Rusi. Ľudia tu viac lipnú na miestnych zvykoch, dokonca na poverách. Hovoria, že katolícka viera a pravoslávna je rovnaká, iba kňazi sú iní. Bez problémov opúšťajú našu cirkev a prechádzajú na pravoslávie. A keď sa im zachce, vrátia sa. Grécko-katolícka cirkev je východné cirkevné spoločenstvo, ktoré prežíva všetky známky svojej východnosti, ktoré sú tie isté ako v pravoslavných cirkvách, ale prežíva ich v plnej jednote s rímskym veľkňazom, teda s celou katolíckou cirkvou. Prakticky to ale prináša aj ten dôsledok, že pre bežného človeka v každom jeho liturgickom, modlitbovom, duchovnom živote skutočne naozaj sú tie rozdiely veľmi malé, pretože málo kto sa zobudí dnes s tým, asi uvedomuje, že je pod vedením rímskeho veľkňaza, alebo že iným alebo tým spôsobom vyznáva pochádzanie Svätého Ducha, otázka filioque. Kňaz Teodor žil veľmi skromne a o svojich ťažkostiach i naďalej písal do Ríma. Časť podkarpatskej Rusy, kde pracujem, je najnešťastnejším územím. Ale aj v takých podmienkach nestrácam ducha prítomnosť, pretože dobré semeno nemôže úplne zaniknúť, aj keď pôda je tvrdá. Všade sa snažím zapáliť svetlo, ale spolieham sa iba na Božiu milosť. Útechu nachádzam pri prestole Pánovom, tam čerpám silu pre ďalšiu prácu. V roku 1939 sa Teodor Romža stáva spirituálom a profesorom filozofie v seminári v Užhorode. Z chlapcov sa snaží vychovávať kňazov svätého života a tiež ich pripravuje na boj s ateizmom. Hranica Sovietskeho zväzu sa totiž hrozivo priblížila. V roku 1944 je Teodor Romža nečakane vysvetený za mukačevského grécko-katolíckeho biskupa. Він готовився йти в Росію. І ліпшого, який знав обставини Росії, на той час у нас не було. І він був молодий, ще 33 роки всього мав. То всі дивувалися. Але вибрали самого молодого, але такого, який знав Росію добре. Hovorím, že mučeníci nezvíťazili svojou silou, ale Kristovou, ktorú prijali a že sa Pán v nich oslávil. Takže nebolo to preto, že boli nejakými nadľuďmi, ale preto, že boli otvorení pre tú Božiu pomoc a asi naučili sa dôverovať Pánovi a to je vlastne to najťažšie. V čase biskupskej vysviacky Teodora Romžu na jeseň roku 1944 už bolo doslova počuť dunenie kanónov Červenej armády v Karpatoch.
Nasledovalo pripojenie regiónu Podkarpatskej Rusy k Sovietskému zväzu a tvrdé zavádzanie sovietskej ateistickej ideológie. U katolíkov východného obradu, gréckokatolíkov, bolo jednoznačným riešením sovietských orgánov tieto inštitúcie zlikvidovať a priradiť ich do pravoslávnej cirkvi, ktorá podliehala v tom čase väčšej kontrole štátu. A preto všetky cirkevnoprávne jednoty gréckokatolíckej cirkvi boli násilne likvidované. Poslednou jednotkou, kde ešte prežívala gréckokatolícka cirkev na území Sovietskeho zväzu, bola novozískaná časť, teda dnešná Zakarpatská Ukrajina. Posledným biskupom, ktorý ešte bol slobodným a ktorý mohol ďalej riadiť svojich kňazov, ktorí odolávali formálnemu tlaku novej vlády na prechod na pravoslávie, bol biskup Romža. A preto bolo potrebné zlikvidovať. Teodor Romža mal východisko, ktoré mu ponúkali mu podpis, aby sa zriekol jednoty s nástupcom apoštola Petra, jednoty s katolíckou cirkvou a že dostane bielú čapku, teda bude metropolitom Moskovskej pravoslavnej cirkvi. A on si vedome vybral smrť, lebo mu povedali, že keď to neurobí, ho zabijú. Blahosloví duše moja Hospoda, blahoslovenie si Для мене є особисто таким світилом, котреся не бояло піти проти системи. Само дуже часто треба і тепер йти проти системи. І хоч це було колись у 40-х роках, да, але в принципі нічого не помінялося. Да, і тепер то так само треба робити нам за його прикладом. В мене в серці відклалася така думка, що дійсно він помер за нас всіх і в деякій мірі помер так, як Ісус Христос, щоб відкупити наші гріхи. Так само і Він помер, щоб ми почали навертатися до Бога. І Бог завжди почує твої молитви, завжди вислухає тебе і дасть. І видавалося, що все програма, тому що безбожна система хотіла знищити церкву і віру, і все. А ми є сьогодні тут, молодь Закарпаття, хоча така маленька часточка. Але це є знак того, що перемагає сила Духа. Благослови, душе моя Господа, і святотеня моя, ім'я святое Jeho. Teodor Romža bol posledným biskupom grécko-katolickým na slobode ako fungujúcim po 45. roku, aj keď nemal ľudský žiadnu šancu, pretože proti nemu stál celý sovietský zväz s celou ideológiou, s miliónami ateistických pracovníkov. Bol to úplne nerovný boj. Поки Ромжа жив, нічого не могли зробити. Ромжа, йому було заборонено їздити, він завжди просив дозвіл. Є документи, що йому дозволяють піти на праздник. Праздник був, і там жінки його обкружили і говорять йому: владико, дивіться, православні вас гонять, нас обзивають уніатами, а ви їх підтримуєте, бороду носите. І просимо вас, збрийте бороду. І він їм там пообіцяв, що він збриє бороду. І приїхав у Ужгород і збрив бороду. А це буквально 3-4 місяці перед його смертю було. Biskup sa nedal nalákať na žiadne sľuby ani zastrašiť vyhrážkami, tak vyriešili, že ho zabijú. Je to zaujímavé, lebo iných grécko-katolických biskupov uväznili, niektorí zomreli vo väzení, niektorí boli potom prepustení a v jeho prípade sa proste rozhodli ho zavraždiť. Jako ovče na zakolení vedec.
Iako agnes neporočenstvujuще tako bezhlásno. Usmjerený sú jeho vzáca. Rođi ho kto ispovist. Jako v zemlice od zemlí život jeho. Žriť agnes Boží, zemľa je hriechy míra, za mirský život i spasenie. V našej liturgii je obrad, ktorý je pred samotnou liturgiou, volá sa proskomídia, pri ktorom kňaz pripravuje ten obetný chlieb. Reže ho na kúsky, citujúc pritom časti Izaiášovho proroctva o tom, ako baránok bol vedený na zabitie. A biskup Romža v svojej mučenickej obete sa stáva naozaj plným obrazom Kristovej obety, lebo aj on bol ako baránok vedený na zabitie a jeho telo bolo ničené, lámané. Ale Pán túto obetu prijíma a pretvoruje ju na novú obetu, ktorá sa potom rozdeľuje a posilňuje tých, ktorí k nej pristupujú. I nyní i prísno, i vo víky vekov. Amín. Hospode pomiluj, Hospode pomiluj, Hospode pomiluj. Podrobnosti o príprave a uskutočnení atentátu na biskupa Teodora Romžu zverejnil vo svojich pamätiach generál sovietskej tajnej služby Sudoplatov. Stalin súhlasil s návrhom prvého tajomníka komunistickej strany Ukrajiny Nikitu Chruščova, že nastal čas zničiť teroristické hniezdo Vatikánu v Užhorode. Vhodná príležitosť na likvidáciu Teodora Romžu sa naskytla v októbri 1947, keď bol biskup pozvaný posvetiť obnovený chrám vo farnosti Lochovo. Napriek viacerým varovaniam sa Teodor Romža rozhodol vydať na túto pastoračnú cestu. Posviacka chrámu prebehla pokojne. Po sviatočnom nedeľnom obede sa vladyka so sprievodom plánoval vrátiť do Užhorodu. V tom ale prišlo varovanie. І Васку священнику говорять, що тут якісь незнайомі люди. Одні на мотоциклі їздять, бачили там за селом машину Студобекер воєнну і куча незнайомих людей. Всі вони в цивільному є, і в воєнному деякі. І тоді Васку просить Теодора Ромжу, щоб він вечором не їхав, бо вони закінчили, пообідали і після обіду мали виїжджати. Що перекладемо на слідуючий день. І вони переклали поїздку на слідуючий день. Miestny farár požiadal kočiša Vasila Chomu, aby na svojej bričke zaviezol biskupa a jeho sprievod, 2 kňazov a 2 seminaristov do susednej dediny na autobus. Keď ale prechádzali cestou uprostred polí, zo zákruty sa zrazu vynoril vojenský nákladiak a rútil sa priamo na nich. Kočiš sa snažil zrážke vyhnúť. To auto stále manevrovalo, bolo vidieť, že vlastne ich hľadá, no a do nich nabúralo. Цими документами знайшов я частину цього атентата Ромжі. І там є свідчення того міліціонера, який виїхав на атентат оцей. І він зафіксував і прекрасну схему нарисував. Як сталася катастрофа, на що наїхали, у якому місці, зато є ця схема рисується, і хто учасник цієї атентата. Але нема, хто їхав за рулем. Це люди були воєнні. Po zrážke sa kolesá nákladiaku zázračne zastavili len 20 cm od biskupovej hlavy. Keď atentátnici videli, že ich obete útok prežili, pohotovo zmenili taktiku. Títo atentátnici vyskočili z auta a začali železnými palicami fakticky byť tie obete týchto 6 ľudí. Boli by ich dobili určite, keby spoza zákruty z obce vyšlo poštové auto, ktoré viezlo poštu do tých dedín, odkiaľ vlastne Teodor Romža cestoval. A vtedy tí atentátnici sa sadli na malé auto ešte, ktoré ich sprevádzalo a na tom aute utiekli.
Poštári odviezli zranených do nemocnice v Mukačeve. V 47. roku tam ešte pracovali aj rehoľné sestry, ktoré dobitého biskupa spoznali a snažili sa ho zachrániť. Moskva ale okamžite vysiela na Zakarpatie toxikologické laboratórium so špecialistom na jedy. Zodpovednosť za likvidáciu biskupa preberá priamo náčelník rozviedky a diverzie generál Судопlatov. Теофіла, сестра, вона від ліжка Ромжі не відходила. Вона день і ніч сиділа там завжди біля Ромжі, стерегла його фактично. Zdravotný stav biskupa sa zlepšil natoľko, že ho mali čoskoro prepustiť. Riaditeľovi nemocnice, tiež agentovi sovietskej tajnej služby, sa ale na 6. deň po atentáte podarilo sestru Teofilu od lôžka vladyku odlákať. Tento moment využila Odarka, mladé dievča, vydávajúce sa za ošetrovateľku. Sú dve verzie. Jedna hovorí, že tá agentka KGB mu vstrekla ten jed injekciou. Druhá verzia hovorí, že jednoducho mu dala pod nos šatku s týmto jedom. V každom prípade smrť nastala veľmi rýchlo, lebo bolo snať iba 5 minút času, ako reholné sestry na príkaz riaditeľa nemocnice, ktorý bol tiež pracovníkom KGB, museli opustiť miestnosť a keď sa vrátili, tak blažený Teodor už dodýchával, proste srdce už vypovedalo. Pod oknom nemocničnej izby, kde nepohodlného biskupa otrávili jedom kuráre, je umiestnená pamätná tabuľa s jednoduchým nápisom. V noci z 31. októbra na 1. novembra 1947 sa v tejto nemocnici zakončil pozemský život blaženého mučeníka Teodora Romžu, biskupa Mukačevskej grécko-katolíckej eparchie. Blažený Teodor, modli sa u Boha za nás hriešnych. Zomrel, pretože bol biskupom, pretože bol katolíkom, pretože bol veriacim, pretože bol symbolom jednoty. Bol to eklatantný prípad ako mučeníctva. Proces blahorečenia začali ešte v 80. rokoch biskupy zo Spojených štátov, ktorí sú duchovnými synmi Mukačevskej eparchie. Sú to biskupy Pittsburghskej metropolie. Boli prví, ktorí upozornili celo cirkevné spoločenstvo na osobu tohto svedka, tohto mučeníka, tohto biskupa. Вони надіялися, що буде пастир вбитий, то паства вся розбіжиться. Але не так сталося. Після 47-го року, після смерті Теодора Ромжі, ніхто не перейшов у православ. Ніхто. І тоді вони бачили, не знали, що робити. Залишилося 270 священників на 1 січня 1949 року. Забирають 5-10 священників, і вони не хочуть підписуватися, судять їх. Судять їх старших, в основному засуджують в більшості на 10 років. Мого дідика так засудили на 10 років, а молодших всіх на 25. Po násilnom zrušení grécko-katolíckej cirkvi vzniká na západnej Ukrajine najväčšia podzemná cirkev na svete. Veriaci sa tajne stretávajú a modlia po domoch na okrajoch dedín, v mestách za zavretými dverami a oknami svojich bytov. Neznesiteľnému tlaku režimu odolávajú vďaka veľmi hlbokej viere a nádeji na zmenu. Komunistický režim sa rúca až v roku 1990 a grécko-katolícka cirkev po 40 rokoch vychádza z podzemia.
Для мене Ромжа є приклад католицького життя. Так треба жити кожному католику, як він жив. Свою віру не топтати. Благослови, душе моя Господа, благословен єси Господи. Так що ми можемо так гордитися, що в нас був такий владика, і тепер у нас такий блаженний, і надіємося, скоро буде святий. Je veľmi dôležité, aby mladí ľudia mali vzory, aby mali príklady, aby mali, aj poviem, hrdinov, skutočných hrdinov. A preto som veľmi rád, že je veľa tých, ktorí sa nadchnú príkladom tohoto muža, ktorý obetoval svoj život, lebo dôveroval Bohu. A vidíme, že tá jeho dôvera v Boha, ktorá za tým musela stať, nebola sklamaná. Teodorov život do posledného okamihu motivovala láska k Bohu a k človeku. Láska dobrého pastiera, ktorý aj život položí za svoje ovce. Láska, ktorá odpúšťa dokonca aj vrahom. Čas mnohé rany zahojil. Mnohé otázky zostali nezodpovedané. Túžba vnímať krivdy minulosti bez nenávisti a spolunažívať v pokoji, ale stále mocnie. Aj z tohto pohľadu je svedectvo života biskupa Teodora pre cirkev Zakarpatia veľkým darom. Veď aj jeho meno, Teodor, znamená dar Boží. Romža bol jednou mohutnou vetvou akéhosi obrovského stromu, dubu cirkvi. My môžeme zničiť to, čo je nad povrchom zeme. Aj tá najväčšia búrka niekedy môže aj vyvrátiť celý strom, ale nedokáže ho vytrhnúť a zničiť jeho korene. Biskup Romža bol zakorenený v Božom živote. Ako biskup, ako kňaz, ako kresťan. A jeho fyzické zničenie nie je ničím iným, len akoby možno takým dodaním humusu tomu, v ktorom nakoniec tých koreňov opäť vykličí nový život. Pretože korene tie sú Božie.